Koľko ľudí sa muselo stretnúť, aby si sa narodil? Začína to dvoma, tvoji rodičia. Pred 100 rokmi to bolo približne 8 ľudí. Pred 300 rokmi asi 1024. Pred 400 rokmi, keď Európa prežívala vojny, hlad a neistotu, už okolo 4096. A pred 1000 rokmi? Podľa jednoduchej matematiky by si mal mať viac než miliardu predkov. Ale nie je to tak. Prečo? Pretože rodokmene sa prekrývajú. Ľudia si berú vzdialených príbuzných. Komunity sú malé. A tie isté osoby sa v rodokmeni objavujú znova a znova. V určitom bode v minulosti, pravdepodobne pred niekoľkými tisíckami rokov, žili ľudia, ktorí sú dnes predkami každého človeka na Zemi. Sú to predkovia moji, tvoji, aj každého človeka, ktorého v živote stretneš. Stačí sa pozrieť niekoľko tisíc rokov dozadu a zistíš, že všetci sme pokračovaním toho istého príbehu.